Prednedávnom sme sa s kamarátmi dohodli, že strávime víkend na chate. A tak sme sa teda v piatok ráno na chatu vybrali. Prišli sme okolo obeda a rozdelili sme sa na dve časti. Prvá začala pripravovať vonku ohnisko a jedlo na opekanie a tá druhá, ktorú sme tvorili ja, Lenka a náš kamarát Tomáš, sme išli pripraviť vnútro. No hneď ako sme vstúpili do chaty, prepadol ma divný pocit. Ignorovala som ho a pustila som sa do upratovania. Zrazu som počula, ako Tomáš z kuchyne kričí moje meno. Keď som však prišla za ním, nikto tam nebol. Vrátila som sa teraz späť do obývačky a pokračovala v svojej činnosti. O chvíľu som ho počula moje meno volať znovu. Tomáš, keď niečo potrebuješ, tak príď za mnou, zakričala som mu. Ja od teba nič nepotrebujem, odkričal mi Tomáš. Pred chvíľou si na mňa volal. Než Tomáš stihol zareagovať, odkričala mi Lenka. Tomáš nič nehovoril, veď ty si kričala na nás. Nakoniec sme situáciu ignorovali a doupratovali sme zvyšok chaty. Monika a Roman, ktorí ostali venku, pripravili jedlo a začali sme opekať. Roman počas jedla odbehol po servítky do chaty. Bol chvíľu preč a v tom sa ozvala obrovská rana. Všetci sme sa zlakli a behli sme za ním do chaty. Keď sme prišli, videli sme, ako je zavolaný knihovňou. Tá knihovňa na mňa len tak spadla, hovoril. Než sme mu stihli odpovedať, dvere za nami sa zatvorili obrovskou silou. Tomáš ich skúšal otvoriť, no nedalo sa. Na nič sme nečakali, zobrali sme si všetky veci a vyliezli sme von oknom. Tu už nebudem ani minútu, povedala som. Cestou k autu sme si všimli, že niekto taktiež zahasil oheň. A všetko jedlo bolo pohádzané po zemi. Rýchlo sme nasadli do auta a odišli sme preč. O incidente už sme sa nikdy veľa nerozprávali, no všetci vieme, že to, čo sa tam dialo, nebolo normálne.